Čaute ľudia a dnes vás vítam pri druhom videjku a ideme dnes hrať Minecraft. Ale nie Javu, ako sme hrali minule, ale Bedrock. Je to trošku poupravené. Čiže spúšťam Bedrock edícii, prihlasím sa. Svoj skin, dobre. Môj super svet. To som si tam aj tak vytvoril. Svet. A poďme. Takto vám to aj takto pravidla. Prišili sa verodia v tme. Postiel sú skvelé, vyrobte si postiel. Ale dobre. No, takže. Čaute ľudia a dneska hráme na trošku poupravenom Minecrafte. Je trošku jasnejší a proste musím plynule s myšou, lebo novú myš. Plynule opravenú, lebo otcom ju opravil. Už je starý, ja už som veľký. On už je taký polodetko skoro. On je už skoro detko. Takže, no. Vidíte, tu vidíme môj... Ježiši, ne! Budem zase namočený. Ach jo. Som zase namočený. Ale to nevadí, o to ide. Ja som aspoň okúpaný. Večer sa aspoň som sa okúpal. Ráno. A večer sa pôjdem tiež okúpať. Idem sa okúpať večer. Čo to tu je? Haló, to je divné. Radšej to obídem, radšej. Ale dobre, aspoň idem. Konečne vesnička. Konečne dedinka. Tá istá. Nechápem prečo. Musím niekde vypiecť. Dobre, dieleň. Tu si tiež vezmem. Dieleň tiež si vezmem. Pecku. Musím to napeckovať. Takto si vypečem železo. Vlastne si vyrobím to. Čo vieš? Áno, počujete ma? Dobre, OK. Dobre, že ma... Ježiši. Čo to pesko? Pesko, nakrmím ťa. Peso, nakrmím. Tu máš. Tu máš pesko.
išiel opäť, tu je pec, dobre. Nesmiem stratiť pec, ja si rovno aj zoberiem. A uvidíte, teraz sa chystám niečo spraviť. No a to uvidíte, že čo. Motiku, práve že motičku si plánujem takto spraviť. Som mal potom to čoho sadiť, alebo to seno sa s tým dobaniť. Halo, čo som tu videl? Halo. Ja aj tak to není seno. Ja, že to je seno. Fontánku, vlastne niečo tu máme. Toto, vlastne čo potrebujem, dobre. Minecraft podľa mojich predstav. Takto si predstavujem môj Minecraft. Hlavne počkaj. 8 dreva sa hodí na loďku. Počkaj, to sa dá. Ešte sa dá vyrobiť takto loďka. Ešte mi zostali takto 3 dreva. Takto. Sem si dám onu. Počku a môžem plávať. Aha, vidíte, proste necháme si sa rovno plávať, aha. Dneska nám to ide. Pozrite sa na môj skiník. Za sebou vidíme lesničku. Odplávame ďaleko. Dúfam, že nám to vystačí. Vidíte môj spev. A to už koniec, zatáčam. Idem naspäť. Ešte niečo tam bolo dôležitého. Čiže plávam naspäť. To je údajne tuto. Údajne. Tak mojich výpočtov to je tu. A mám ten najnovší počítač. Ježiš. Vidíte? Je to lepšie vidieť. Ježiš. Vidíte lepšie. Takto sa to krásne teraz dá takto dať. Proste máte, vystúpite, idete, ja napríklad sem dám dirt, ešte toto preskočím a sem dám, sa posadím, sa otočím, takto idem. Či môžeme si také drifty ukázať, aha, driftujem, ale zajtra spravíme drifty, dobre, idem niekde, kde by som sa mohol vyspať, ja aj tak mám posteľ, ale tak ja sa môžem vyspať rovno tuto. Crafting. Najhoršia vec.
posteľ chcem. Boomer. Na tomto dirte môžem. Loďku, dobre, nasadneme na loďku, iba sa otočíte. Ideme na drifty. Abo needy wake up, needy wake up, in the door. Vidíte, aké drifty robím? Vidíte, jaké drifty robím? A toto je nič ešte. Normálne toto je najrýchlejší Minecraft celej doby. Bum. Dobre, ja som zabral tú loďku a zatiaľ ľudia, papa, a držte sa hlavne.